Prvé hasičské rádio. Ty si vybrala teraz pesničku konkrétne Rybičky 48 leto a môžeš to teraz exkluzívne niekomu aj venovať. A ty konkrétne vieš aj komu. Ja by som ju chcela venovať dobrovoľnému hasičskému zboru Hliník nad Váhom a najmä chlapcom, pretože ja som túto pesničku pri nich spoznala. Najskôr mi liezla dosť na nervy, ale potom, ak sme ju počúvali celú cestu domov, úplne som si ju obľúbila. A je to ich obľúbená pesnička, oni sa za chvíľku postavia na štart, tak im držím palce. Jasne, držíme palce, niekto dobre dopadne, uvidíme. Možno aj oni budú víťazi, nechajme sa samozrejme prekvapiť, priatelia, naďalej vysielame naživo zo Super Pohára. Sme na Záhori, sme v Kutoch a vy môžete toto exkluzívne vysielanie počúvať cez livestream hasickeradio.sk/eu.cz a taktiež ideme naživo aj na facebookovom profile Hasičské rádio alebo Priznania hasičov, a tak si nás lajknite a môžete aj niečo pekné napísať. Jarom, Aďa pozdravujú a samozrejme prajeme príjemné počúvanie. Hasičské rádio. Rádio pre hasičov. Je leto, kamo, a ja všechno v pejči mám. Cigár v koutku, úst dohodřet nechávám. Na hlavu slamák a akustickou kytaru, do ruky vezmu si panáka, co mám rád, v klidu si dám a pak oddechnu si, že je léto a já všechno v péči mám. Je léto a já všechno v péči mám. A teď všichni do ruky drink a připijem si tež. Na lásku, na svobodu, na biuchty, na co chceš. Pošli tam to mojito nebo zkus vodka a džus. A než půjdem pryč, dáme si ještě sex on the beach. On my bitch, come on! Je léto a já všechno v piči mám. Je léto a já všechno v péči mám. Je léto a já všechno v péči mám. Je léto a já všechno v péči mám. Je léto, paži to, nalej to, vypij to, zahoď to. Podej to, struluj to, zapál to, vyhul to, rozjeď to. Co to tu je? My chceme DJe, my chceme trubka, trubka, tyč, tyč, trubka, trubka, tyč. My nebudeme chodit spát, budem ponocovat do těle látky spát, dokud ten nohu budem stát. Je léto a já všechno v péči mám. Teď si join tak dám. Je léto a já všechno v péči mám. A teď si zaspívám. Je léto a já všechno v péči mám. Tak se nehlídám. Je léto a já všechno v péči mám. Koukám, že nejsem sám. Ať je jaro, léto, podzim nebo zima. Ať si Jared Leto nebo Pepik zima. Je léto, kámo, a já všechno v péči mám. Wow. Je léto a já všechno v péči mám. Je léto a já všechno v péči mám. Je léto a já všechno v péči mám. A teď si join tam dám. Je léto a já všechno v péči mám. A teď si zaspívám. Je léto a já všechno v péči mám. A teď si nehlídám. Je léto a já všechno v péči mám. Tak momentálne leto samozrejme nemáme, ale za to je celkom dobrá atmosféra tu, pretože my priatelia sme na toto super pohári, konkrétne kde sme? Na Záhori, tam sme presne tak. V Kútoch, presne tak, áno. A mám tu už aj hosti, pretože patrí tu aj dobrá nálada. No a kto dobrú náladu na Slovensku môže priniesť lepšiu ako Sava Popovič a Marcel Nemec? Páni, čaute. Ďakujeme veľmi pekne za toto privítanie. Musím vám povedať, že je tu fantastická, nie že atmosféra,
vyzerá, ale vidím tu naozaj pripravených mladých ľudí, ktorí chcú zabojovať s plameňmi. My sme v rámci tohto, tejto súťaže podpálili jeden z toch príkutov, aby sme si overili. A čakáme na reakcie, zatiaľ nikto nehlási. Takže zatiaľ to horí všetko. Horí to. Dobre, dobre. Základ je, že to horí, to sa mi páči. Myslím si, že možno keď do súťažia, tak prídu na to, že či áno, že to pôjdu zahlásiť alebo nepôjdu zahlásiť. Mohli by sme vyskúšať, že by sme zavolali teraz, že či sú schopní sa tak dať dokopy. No, keď bude keď začne horiť Markíza, hej? Tak alebo do Kalifornie by teraz alebo teraz, keby Kalifornie. Sme áno, cez toto okienko zakričali, že horí! Nie, nie, tady, tady, no ešte to by nám chýbalo, aby tady. No, ale ešte by som chcel k hasičom niečo povedať, áno, pretože áno. Každý chcel byť požiarníkom, samozrejme v detstve, a ja musím povedať, že teraz pozerám taký americký film, volá sa, že Oheň, a je to o hasičoch v Chicagu, to je, oni majú takú túto, oni si tam podpalujú, nie, že oni sa akože podpalujú, ale... A že mali čo hasiť? Neviem, prečo v Chicagu sa proste podpalujú. Keď si nepodpališ, nemáš čo zhasiť. Ale tak, nehas, čo ťa... Nepáli. Ide o to, že ja si veľmi vážim túto prácu a tým chcem vyzvať pána ministra vnútra Roberta Kaliňáka, aby pridal postovke a nové... Hasičské stroje. Prečo? Ano. Pretože, neviem, či viete, ale asi za pár mesiacov príde apokalypsa, kde celé slnko spáli celú zem a budeme ich veľmi potrebovať. A ešte som chcel povedať, že nie len to, že hasiči hasú, vidíš? Hasúva. No. Monika hasia, hasia oheň, ale keď napríklad, že ten tyrák s kurencami, hej, že kurence, oni musia pozbierať tie kurence, ano. Alebo prasatá, oni v tom obleku ťažko musia nájsť, áno, aj to, to málo kto vie, že toto je možno 80% cirkulárku to niekto zapol, neviem. Nie, to je motorová píla, ale tým pádom vyzývame všetkých, že nemusia platiť hypotéky. Áno, nemusia, lebo to je vlastne pre tých, no, že už aj tak bude tá apokalypsa. A to, čiže... čo vám zvýši, tak číslo účtu je no a 7-7. A teraz pointa. Áno, ideme k pointe. Hasiči budú poslední preživší ľudia na tejto planéte. Áno, presne. Prečo? Áno, krásne, nádherné, nádherné. Máme politických, samozrejme, komentátorov. Toto sú hasičskí komentátori, priateľ, ak si to zapli, Sava Popovič a Marcel Nemec u nás v našom improvizovanom štúdiu. Pani, vy, keď sa tak na vás pozriem, ideálni hasiči, jedna radosť. Čo vy tu robíte? My tu... Prečo sme hasiť prúser? Prišli sme na tento kap, pretože chceme podporiť svojou... Áno, to sa volá kap. Ty nevieš o tom? Kapí si do oka. To je akože pohár, vieš? To som poznal taký anglický výraz. Áno, zvánu to trošku, možno nejak niekto pohár. To, kap do pohár, sme prišli preto, lebo sme chceli podporiť týchto, vlastne, počujem nejakú ozvenu, prečo? Niečo sa tu deje? Aha, tam. Pustite ten reproduktor. No a my sme prišli preto, lebo mne sa páči napríklad to, ja by som tiež chcel byť hasič, len mám vysunutú platničku 6 cm a jednu 4 cm, čiže aha. Ja keď vyhnem a vyšplicujem ich, tak je koniec po mňa, ale Dalaj Lama povedal, človek má byť šťastný a užitočný. Áno, takže vlastne ste prišli pod... A čak ten stok ste zapálili teda tú šopu, jak sa to áno, povie. Áno, to stále tak... horí. To stále horí, to by sme ešte chceli dať do povedomia, že to vlastne stále horí. Uvidíme... A prvý hasič dostáva a? Dovolenku v Kalifornii. Už je to tu? A nie, to sa zapla motorová píla. Nie. To si ma pánošikovia. Áno, no tak niekto na niekoho kričí bravo a niekto na nás zapína motorovú pílu. Tak... Alebo kričí horí. Alebo niečo z toho. Takže vlastne to prišli podporiť, ty si povedal vlastne, že každý chcel byť, keď bol malý hasičom. Požiarníkom. To je ten vlastne dráčik. Áno, áno, ale zase nemusí to byť pravda, pretože mali sme tu malé deti asi pred hodinou a tiež mali požiarníci a pýtam sa toho jedného, že čím chceš byť? A odpovedeš požiarník a on proste tak postavil trošku, dal plač a povedal, že pilot. No, takže je... chcela byť letuška. Sedí vedľa letuška. Hej. A skončila som pri hasičoch. No, tak to je veľmi pekné. To je služba ľudu. Lebo, vieš, ale aj tam vlastne zachraňuješ ľudí. Každá práca, kde sa zachraňujú ľudia myslíš, a majetky... Každé lietadlo proste musí zapikovať, alebo neviem? Marcelko, prepáč, ale si ma prerušil. Ďakujem. Čiže chcem povedať jednu krásnu filozofickú vetu. Každá práca, pozor, hlavne tá hasičská, keď... Zachraňuje ľudské životy alebo majetky, čo je ešte viacej ako samotné ľudské životy, tak je veľmi, veľmi zaujímavá. Ja napríklad, mňa volajú azbestový sávko, preto lebo ja odolávam ohňu.
proste ja mám na to, čiže ja mám na to už predpoklady, akože predtým. Povedz Marco, však, jakú horúcu polievku dokážem zjesť? Keď polievka, z ktorej sa ešte parí, kde všetci ostatní musia fúkať pol hodinu, tak sávoj už má zjedenú. No. Fakt, on je azbestový sávko. Áno, a už práve dobehol prvý hasič k stohu, ako sa voláte, Jožo, počúvaj Jožo, no tak čo hovoríš na to, na tento horn? Dobre, prinesol som hľadicu, všetko to vyšpricujem. No, ďakujeme ti a vyhrávaš súťaž, nie súťaž, polpenziu v irackom meste Masra, kde už v podstate nič ani není. Už to nie je niečo hasiť vlastne, keď sa to zoberie, alebo tak. Páni, prešli ste si areál, čo vás to tak najviac nejako zaujalo, ako hovoríte? Pekný hasiči. Pekné hasičky a mne sa tá pivný kútik. Pivný kútik je vlastne najlepší. Ale je treba povedať, že je tu fantastická atmosféra, že oni sú tak profesionálne zorganizovaní a tak disciplinovaní. A je to úžasné, že oni sú schopní ako komunita sa takto stretávať. Jedna z mála takýchto komunít na Slovensku, že sú takí družní a že sa navzájom oni podporujú. To není, akože oni sú síce konkurencia, ale podporujú sa navzájom. No ale to sú aj mafiáni, takže to je to, že je to. Proste ide o to, že dôležité je to, že obyčajní ľudia chcú pomáhať proste ľuďom. O to to ide, to je takže služba, voľakedy služba vlasti to bolo, ale môžeme to použiť kľudne. A tým, že oni sú dobrovoľní, tak oni to robia dobrovoľne ešte navyše. To je neuveriteľné. Robil by si niečo dobrovoľne? No áno, chcel som dať krv, ale povedali sa vzhľadom mojej minulosti už... už to vlastne nejde. Dobre páni, veľmi pekne ďakujem, verím, že tu zostanete ešte naďalej, že tá atmosféra, že si budete vychutnávať, že si budete užívať. Osaj, au, odrezali mi ruku! Au, áno, hasiči, volajte! A nie to hasiči, vidieť, nemôže odrezať. Ale oni to robia. Ešte tak nakoniec, nechcete to tak vyskúšať napríklad, že keď to vidíte ako s tým, ako hasi, alebo tak, že by ste to vyskúšali? Počkaj, ja problém ako, ten, ako... že ja si dám aj tú helmu, ale potom... Tá platnička? No, tam v Ružinovskej robia iba do 6. Ja som ako žiak základnej školy chodil na takéto družstva. Ale nie. Áno! No tak čo si to nepovedal ako prvú informáciu? No lebo som nenechal hovoriť. Baríme tu z vody, kokos. Lebo ja som, tie hadice, to sa však špeciálne balí, to sa dá rozbaliť. A to len striekaš na cieľ, to ja to viem. No, to je, keď prídu imigranti, ja vyšpricujem hadicu. Tak ste pripravení, hej páni, ano, dobre, to ste si zabrali nejakú inšpiráciu. Takže perfektné, okej, okay, Sava Popovič, Marcel Nemec u nás v našom improvizovanom štúdiu Hasičského rádia. Páni, ďakujem, ešte si to užívajte a pekný deň vám. Ďakujeme. Ďakujeme. Hasičské rádio. Rádio pre hasičov.